Čaute, tu je Android TV a vítajte pri našom prvom let's play. Ja som Ice Cream Sandwich a je tu so mnou môj kamarát KitKat. Čaute, ja som KitKat a sme Android TV, budeme tu dávať hlavne let's play, občas nejaký vlog možno a náš prvý let's play je na hru Happy Wheels, takže ideme začať. Takže, čo si dáme? Povedz. Dáme si The Office. Dobre, a začína hrať KitKat. Budeme sa strieľať po smrti. A každý, napríklad teraz hrám ja, tak mi vybral... Ja som vybral hru. Áno, takže... A teraz sa to nevyberilo. Takže ja potom vyberiem jemu. Sandwichovi. Áno. Dobre, tak tu som sa obalil do nejakých reťazí. Mobilného kabla. Áno. Takže dobre, ideme. Vyberám ti túto tu mapu. Dobre. Áno. Hard. Prepáčte, som troška kriplavý, hej, takže... Pozor, zase si... No, poď. Neviem to hrať najlepšie, ale to sa mi darí lepšie ako... Decko! Lepšie ako tebe. A skoro som neutiekol myške. Vypustili sme decko, takže sme nezodpovedný otec. Asi tak. Aj než tu je super mapka. No, letím. Nech to... A vyhrávam Dobre, s časom 33,40 sekúnd. Dobre, a teraz... Ice Cream Sandwich, vyberáš mi... Mapu. Mapu, to je jedno. Dobre, dáme si... Vyberám Metro Station. Dobre, takže zase máme nezodpovedného otca. Kde som? So svojím synčakom. Dobre, takže vypustíme syna. Dobre. To je mapa. Shoot. Čakáme za vlakom. Haló, otvorte. Ideme za vami. Ideme. Tlačíme vlak všetkými silami. Aj s rukou od nejakého ujka, ktorý... Od pána strážnika. Áno. Počkajte, nemám znu? No. Dobre, aj. Hopa. Dobre, z auto a môžeme ísť ďalej. Po zadnom kolose. Po zadnom, aha. Po zadnom, dobre. Takže ideme už normálne, musíme chytiť metro. No, a metro nám utieklo. Nie, my sa tam máme dnu dostať, a to nejde, jak mám skákať s tým zodpovedným otcom. No, Sme teraz už tam! prejsť cez ten vlak. No. Takže konečne sa nám Po dlhom čase sme boli úspešní. Dobre, takže... neviem, či ešte... Povalil si ruku. Dobre, a ešte žijeme. Skoro si Hlavne, že potreboval máme hlavu. nohy. Pani s nákupom. Som to dal tam. Krásne som doskočil do cieľa, takže ideš teraz ty. Zberám ti disciplínu. A dáme si... Dáme si Wipeout, keďže máme najobľúbenejšie disciplína, takže... Je Wipeout. Tu je Wipeout. Môžeš hrať. Vyber si postavu a ideme. Vyberám. Nezodpovednú matku. A ešte k let's playom, toto je náš prvý let's play, to som už povedal, na hru Happy Wheels a budeme tu dávať viac partov. Videl si ten bug? To nebolo fér, môžeme ísť ešte raz? Choď. Dobre. Ach, nemáme ruky, máme... Tínedžerka dostala... Dobre, takže idem ja, Nestihol vyberiem som disciplínu. ani dopovedať som nestihol. A už ma rozpučila obrovská záťaž a teraz je na rade KitKat. A ja si vymením postavu. A dáme si... Motorkára, môj najobľúbenejší charakter. A ideme, charakter sa nikdy nezasekne. No, ako máme nohy, ideme. Čo je? No, pozri, už mám nohy. KitKat skončil po 5 metroch. Kúkaj, aké črevo, fuj. Tu na, fuj. Z neho vytekajú čreva. No vytekajú. Fuj. No dobre, choď teraz ty. Vyberám ti niečo iné. Aha, ale urobíme si Bros Levels a dáme si, neviem čo to je, ale dáme si to, takže môžeš si dať postavu a hráš. Vyberem si pána školníka. Budeme ho volať Pišta, tento charakter bude Pišta.
Od dneska je to pišta. Ó, sme v hrubom čreve. No, asi. Prečo neprešiel? Čo mi vyberáš? Som príliš Čo mi tlustý. vyberáš? Vyberám ti túto mapu, ale vyber si charaktera nejakého. Dobre, vyberám si charakter. Dáme si motorkára. A ideme. No jasné, ako inak. No dobre, takže teraz ti vyberiem ja. A dáme si... Boltrau. Play now. No. Takéto levely mám najradšej. A dostal som nič. Nie, vyhral som niečo. Neviem čo. A Nemôžem dotiahnuť na autu. Čo to je? Nie. Dobre, tak som prehral a teraz ide KitKat. Tak čo sa mám hodiť? Medzenníkom chytíš loptičku. Dobre, KitKat troška nešikovný. Sekerka. A Dobre, rúbeme. Preveziem to ja, lebo vidím, že to z tohto nič nebude. Medzenník. Oj. Nefunguje. Čo sa stalo? Á. Dobre, pochopil. Mám kriplavý som. Zase som dostal nič. To je originál. No a zase nedosiahnem na ten Dobre, život, takže asi si dáme niečo tento iné. level je hard. Ale teraz ideme tak, že si každý môže vybrať sám. Takže dáme si tak. Dáme si play a dám si. Ideme ďalej. Dám si do hotovo. Play now. Hrám ja KitKat teraz. Aby ste vedeli, aký som dobrý. Pretočme tu. Stolík. Nič. Dobre, musíme zastaviť. Hop. Hop. Dobre. Tu som hral včera, keď som chcel nahrávať let's play, lenže nevyšlo a odrezal som si tam nohy, tak už som opatrnejší. Nemám nohu, mám, ale to som... Ja by som ti radil dať vyskoč. Tak. Môžeš ísť naspäť. Dobre, ideme, poď. Nemám nohy. Musíme teraz sa nakladať dopredu. Kde mám nohy? Chcem tu vystúpiť? Dobre. A vystupujeme. Toto nie je najkrajšia poloha. Ideme a vyskočíme na posteľ. A ideme na dovníky, čo to je na ďalší bazénik. A plávame. A ideme ďalej. Tu je to tlustá teta, preskočíme koleso. No, idem ja. Loptička nás držala a KitKat vyhrala. Takže môže si vybrať sám. Ja si A toto je posledná disciplína, čo budeme hrať. Máš 3 pokusy. Vyberám si laboratórium. Jednotku. Tak. Pardon. Naháňam a kombajn, túto mapu som už hral neraz. A nie je to najkrajšia mapa a prvý pokus Máš sa mi ešte nevydaril. Ešte 2 máš, takže... Musím si dávať pozor hlavne na Skočiť. tento skok. Nie musím počkať, lebo to sa dvihne. Aha. Naháňa ma. Ako vidíte, krásny kombajn s veľkými ihlicami, pred ktorým sa snažím utiesť. Niečo sa mi nevydarilo? Nie. Musím si dávať pozor na robota. A mina, ktorú som si nevšimol. Takže posledný pokus. Dúfam, že to teraz Hnojíme. Stále nás naháňa ten kombajn. Takže tak. Musíme si dávať pozor. A moderným výťahom sa dostávame dole. Za nami je robot. Robot. Preskočil som tesne minu. A sme v nejakom super exkluzívnom výťahu v Nemáš nohy. 5-hviezdiskovom hoteli a vystrelilo nás to niekde hore. A victory. Dobre. Dobre, takže toto bol náš prvý let's play a bol na hru Happy Wheels, je to part 1 a budeme dávať viac partov, takže čaute. Čaute.